kamaráti, ahojte Fidorkáči. Prosím vás, nevideli ste niekde môjho kamaráta piráta Čiernu bradu? Dorotka! Janko! Deti, kde to som? Je tu strašná zima. Kde je Dorotka, alebo kde je Janko? Toto nie je Fidorkovo. Ja ho to už čakám aj s Jankom. Janko? Janko sa niekde tiež schoval. Ja ich tu už čakám asi tak pol hodinu. Alebo hodinu. Neviem, čakám ich už veľmi dlho. Nevideli ste ho niekde? Ale, deti, toto je vážne, neviem, čo mám robiť. Zavolám predsa Dorotke. Dabra, kroko, Dorotka. Obsadené. Skúsim Jankovi. Janko. Obsadené. Oni asi spolu volajú a mňa tu nechali. Počujete? Veď to je konečne pirát. Haló? Ahoj, pirát. No, ahoj Dorotka. Ja mám taký problém. Ja som sa tu niekde ocitol, ani neviem kde, a je tu všetko také biele a je tu strašná zima. No. Biele. Ja neviem, kde by si mohol byť, čo tam je biele. No, neviem, také to je celé biele, neviem, čo to je. V živote som to nevidel. Počkaj. Celé biele? A nemôže to byť napríklad múka? To by si potom mohol byť v nejakej pekárni. Múka? No to určite nie je pekáreň a to určite nie je múka. Múka isto nie? Tak ja ti naozaj nerozumiem, čo mi tu všetko vysvetľuješ. Vôbec neviem, kde si, ale viem, že si mal byť už tu, pretože ja ťa čakám. No chcem ti povedať to, že chcel som ísť k vám do Fidorkova, ale ocitol som sa tu a neviem, čo mám teraz robiť. Vieš čo? Skús zavolať Jankovi, on možno bude vedieť a potom už príď. Jankovi, no ďakujem pekne za takú rádu. Ja zatiaľ porozmýšľam, kde by si mohol byť. No, ahoj zatiaľ. Ahoj. Jankovi. Janko. No asi zas je tie makové buchty. Čo to tu zvoní? Kde mám ten telefón? Telefón. Haló? Pirát. Čau.
Ahoj, Janko. Mne kázala Dorotka, že ti mám zavolať, lebo som neviem kde, je tu strašná zima a je tu všetko také biele. Počúvaj, nebudeš ty náhodou na takej pláži? Takej tej s bielým pieskom. Perfektná pláž, ale nie, veď na pláži je teplo a je tam more. Veď predsa som pirát, tak viem, ako vyzerá pláž a more. Ale toto není ani pláž, ani more a je to veľmi studené. Že veľmi studené? A nebude ti náhodou aj zima? Je mi obrovská zima, nie že veľká. Aha, keď sa toho bieleho dotkneš, tak nemrzneš? No, dotknem sa, ja si to zoberiem. No, je mi zima z toho. Jaj, to ja už asi viem. On bude na snehu. No. Dobre, pirát, tak ja sa tu dohodnem s Dorotkou a potom ti zavoláme. Ty vydrž! Čau! Ďakujem pekne. Čo si tu teraz ja počnem v takejto zime? To ja musím povedať Dorotke. Ten pirát asi vôbec nevie, čo to je sneh. No, hneď ju zavolám. Dorka! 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 Kde si? Dorka! No, sa mi zdalo, že ma niekto volal. Veď áno, ja. No, Dorotka. Ahoj, Janko. No, čau, ale počúvaj, ja mám dôležitú vec pre teba. Pre mňa? Darček? Nie. Počkaj. No. Tak. No, teraz som pripravená, môžeš hovoriť? Mám srandu. Volal mi pirát. A aj mne volal pirát. Hej, a čo ti vravel? Predstav si, že pirát je niekde v pekárni a je múku. Ale kde v pekárni? Ja som na to prišiel a úplne sám. On vôbec nie je v pekárni a ani na pláži. On je, prosím ťa, pekne v snehu. Dorotka! Počkaj, ale v snehu? Akože normálne v tom bielom studenom snehu? Bielý studený sneh. Janko, počúvaj, ale ja som mu poradila, nech tú múku ochutná. Tak to teda ochutná sneh, taký studený. Počúvaj, tomu nebude tam zima? Veď bude, a to je tá sranda, že ho tam necháme, nech trošku pomrzne. Janko, ale mne sa nevidí, že by... To bol veľmi dobrý nápad. Dokonca, nechcem ti to takto povedať, ale sa mi vidí, že je to od nás zákerné. No dobre, Dorka, tak a ako mu chceš pomôcť? Kým nás nájde, mohol by napríklad... Ja neviem. Čo robíš ty, keď ti je zima? Keď mi je zima? Ja už viem. Ja takto bežím. Mohol by aj on. Aha, vidíš, to je dobrý nápad. Počkaj, ja mu skúsim zavolať. Tak, pirát. Volám. Počkaj, už to zvoní. Fidorka, či toto už vážne nie je sranda? Oni na mňa asi zabudli. Prosím. My tuto s Jankom sme mali taký nápad, že by si sa mal zahriať. Čože? A ako sa mám asi tak zahriať v tejto zime? Napríklad Janko vraví, že by si mal bežať. Dobre, tak ja to skúsim, ale prosím, rýchlo niečo vymyslite. Ahoj. Janko. No? Počúvaj,
Mne sa zdá, že ten pirát znel už tak veľmi uzimene. Tak to musí bežať oveľa rýchlejšie. Zahriať sa teraz. Ako sa zahrie? Utek. Už viem. A myslíš si, že nájde k nám cestu? Určite, veď je šikovný. Iba rovno po snehu. Pum. Dobre, tak ho teda skúsme počkať. Dobre. Kde môže byť len toľko tá Dorotka? Janko. Nezdá sa ti, že čakáme už pridlho? Čakáme. Už sa aj začínam nudiť. Janko. Tak, ma napadla taká myšlienka, že obaja piráta poznáme. On je taký výmyselník, skoro ako ty. Povedz mi, čo by si robil vonku ty, keby si napríklad tam čakal dlho na tom snehu a bol by si hladný? Tak, ja by som asi zamrzol. A čo, keď on ten sneh od hladu zje a celý zamrzne? Tak to bude ešte väčšia sranda. Je mi už naozaj veľká zima. Som dokonca dozaj hladný. Možno, keby som zjedol toto všetko biele, nebola by tu zima a moje brúško by bolo plné. Ono, to je veľmi studené. A pomaly mi zamrzajú ústa. Dúfam, že ma vo Fidorkove rozmrazia. Janko! Ja poňho radšej pôjdem, dobre? No dobre, mohli sme sa zabaviť, ale no choď poňho. Ja ťa tu počkám. Dobre. Janko, pozor! Tak sme to zvládli. Pirát, si v poriadku? Rozmrazte ma. Janko, rýchlo, niečo nájdi, čím ho rozmrazíme. Ja presne viem čo. Počkaj! Čakám. Áno? Ukáž. Tak, z tejto strany. Tu. Dobre. Janko, teraz to skús z druhej strany. Skús. Máš? Už dobre?
Ja mám pocit, že nám to ešte chvíľku, kamaráti, potrvá. Tak my sa vám ozveme, až piráta rozmrazíme.